tam druže. Kdo ty za to může, dneska ti už nikdo nepomůže. Kvetou, padnou, listečky opadnou, jako srdci moje na tu zemi chladnou. Že by som zahral, či že by som povedal vtip? Abo jedno i druhé. Vtip? Takže slabšie hrám, lepšie sú vtipy, hej? Táne, na to som vše pýtal, páni, taká ste šumná a tak surovo do mne. Se šmela, že ty se premužuj. No, tak dobre, vtip. Ale ja vám i tak zahrám, nebojte sa. Prišiel, všetké ste čuli, co to je racionalizácia. Tak prišiel ku mne, dedo, nemôžete ga povedať, Janku, ty si taký študovaný človek, múh by si mi povedať, co to je, čítam v novinkoch, v televizoru, slúcham v rádiu, ale neznám, co to je. A domám, jak povedať dedovi, že by pochopil. Tam mu povedám, dedo, vy ráno stanete o 5, idete na WC, vracíte se a umývate ruky. O 6 idete záž na WC, zaše vracit se a zažumívat se ruky. A cez deň jde se 6 raz na vejce a 6 raz umývat se ruky. Racionalizácia je v tým. Umýť se sebe ráno šikadlo a celý deň nemusí se umývat ruky. Ova jata má inakše slovo, ale na území mesta Kúpeľov sú sprostosti zakazané.